Ak sa vám to všetko úspešne stiahlo, malo by sa vám ukazovať tuto, by sa vám mali ukazovať obaly. Môžete si prepnúť mod, napríklad tento, kde sú dosť malé tie obaly. Tento je asi tak najlepší, vhodný aj pre decka. Hej. Ideme, pekne nám ukazujú obaly. Samozrejme niektoré, ktoré nestiahlo, sa nám neukážu. Toto je zrovna nie je hra. Jup, základné nastavenie. Ideme sem. A v Game Load si nastavíme Error 002 Fix na Yes. Dáme Back. Znova Back. To nastavenie sa automaticky uloží na kartu, čiže nemusíte ho viacej už robiť. K spusteniu hry. Takže, ja neviem, dáme napríklad Dead Space. No, tu sa nám akurát nestiahol disk. Tuto je stiahnutý, hej. Fajn. Klikneme Ačkom znova na disk. A hra by sa nám mala spustiť. Takže tak. Fajn. Z hry vždy vychádzame tlačítkom Home. A najprv dáme výmenu. Yes. Predídete tak poškodenie súborového systému na harddisku. Keď si chcete vybrať inú hru, znovu treba spustiť USB loader, štart, načíta sa obsah harddisku, obrázky z karty a máme to tu. Fajn. Vyberme hoci ktorú inú hru. Funguje to takisto, napríklad dáme, ja neviem. Táto hra je napríklad čisto pre japonský región, len tak pre to vyskúšanie. Funguje. Načítanie je ďaleko rýchlejšie ako pri štandardných médiách napalovaných a pri modčipe. OK. Výmenu. Yes. Znova spustíme USB loader. Môžeme napríklad vybrať problematický titul Mortal Kombat. Tu treba zvoliť alternatívny dol. Dáme Select a dol. Save. OK. Back. Back. A hru spustíme. Hra sa nám spustila bez upozornení o zdravotných tých komplikáciách. Spúšťa sa priamo zo súboru, ktorý je uložený na disku. Hej? Čiže funguje aj toto. Vytvoríme profil a hrajeme. Jasná správa. Takže to je asi tak. Funkčnosti a nefunkčnosti USB loaderu. Víčko, ako vidíme, funguje normálnym spôsobom ďalej. Fungujú originálne hry a tak ďalej. Čo sa týka USB loaderu ako takého, buď si nájdete manuál niekde na nete, po prípade, keď bude treba, vyrobíme ďalšie videjko.